Vinčujem vám, vinčujem, na toto Bože narodzenie, že by vám pámuch pomúch, jedno prežiť, druhého oše dožiť, hojnejší, pokojnejší, ako temu šťastce zdravé, hojné boské požehnanie. Co vy sebe žadáte od milého Pána Boha, to ja vám vinčujem zo štireho šerca. Pochválený Ježiš Kristus. Vinčujú vám, vinčujú, šťastlivý nový rík, že by sa vám zrodila pšenica i byp. Sní pri snopi, kopa pri kopi, vys pri vozi, gazda mydži vozami, jak mesiacmi či zvizdami. Hristo zraždaje sa! Vinčujem na ten nový rok gazdyni, gazdovi i celému domovi. Že by ste mali krávy tlusté, mlieko husté, žochtar pod penu, samú šmetanu. Hušoch, kuroch, poliem dvor, a tvároch taký veľký, jak váš stol. A keď z vás v novým roku nemá byť o jedného vecej, tá naj nebude ani o jedného menej.